No povedz, bolo mi toto treba? Načo? Omša? Načo? Všivavá dedina. Ale, ale. Dojdi. To ja som myslel, že farári pijú len omšové. Čo tu robíš? Bolo otvorené, tak som si zrobil pohodlíčko. Jasne som ti povedal, že sem bez ohlasenia nevstúpiš. Hej, ale čak tu žiadni žandári tu nie sú. Ešte raz sem prídeš. Bez toho, aby som ťa ja pozval. Tak vieš, čo som schopný. Tu otravnú pochru asi zabijem. Ty ma zakopem ju na záhrade. Pane Kováš, fajne, pán. Ticho, buď. Áno. Ja viem. Modlím sa. Tak to prepáčte. Prídem neskôr. Dobre. Alebo vôbec. Čo chceš? Peniaži. Peniaze? Ty chceš odo mňa peniaze? Aké peniaze? Všetko si posl... Všetko si posral. Neprinesol si nič. Nič si neprinesl. Ľud, no stres, no stres. Ja nepotrebujem ozajstné. A mne stačia také tie falošné. Na čo ich chceš? Nečakané náklady. Klepe mi výfuk na motore a som taký dajaký barz napadný v okolí hranice. Tak. To si zo mňa robíš srandu? Dobre. Dám ti tie falošné prachy. Ale ak si ich niekto spojí so mnou, zakopem ťa na záhrade vedľa tej otravnej puchry. Prestaň sa smiať. A vypadni.